Nakaziť sa dá aj zdravým entuziazmom. Práve o tom svedčia aktivity občianskeho združenia Kežmarská chata. Do projektu budúcej výstavby sa totiž zapája stále viac nadšencov a Kežmarok pritom nesmie chýbať. Od prvého stretnutia v Kežmarku ubehol viac ako mesiac. Neziskový projekt Kežmarská chata tak už dnes dosahuje výrazný progres. Tak sme pokročili v zbere ďalších archívnych materiálov, možno že s nejakým takým tým nadšením sme dokázali nakaziť aj nejaké ďalšie komunity, ktoré sú v lokalite, či to už bol študentský parlament alebo zástupcov študentského parlamentu, alebo to budú ostatní ľudia, ktorí nám budú nejakým spôsobom nezištne pomáhať. Chceme ukázať aj ľuďom v týchto komunitách, že naozaj ide o neziskový projekt a ide naozaj o projekt, ktorý by mal slúžiť ľuďom. V súčasnej dobe sme v rokovaní s mestom. Samozrejme, mesto má eminentný záujem na tom, aby sa tá Kežmarská chata postavila a aby slúžila teda aj pre potreby mesta a hlavne pre širokú verejnosť, čiže či už pre Kežmarčanov alebo aj ostatných ľudí. Čiže budeme sa chcieť určite stretnúť aj s generáciou, ktorá tam niečo niekedy zažila a teda relatívne možno, že aj ich poprosiť alebo požiadať, aby nám teda nejako pomáhali do budúcnosti. Budeme tam robiť určite nejaké brigády, čiže to zapojenie tých ľudí, ktorí sú teda v tom, by som povedal, veku dôchodkovom, bude pre nás tiež dôležité, takisto ako tých mladých, ktorí teda získajú nejaký cieľ alebo niečo do budúcnosti. Motiváciou v záujme verejnosti je jej architektonická súťaž. Občianske združenie totiž už dnes môže rátať s medzinárodnou účasťou. Máme ohlasy minimálne 3-4 ateliérov z Českej republiky a takisto aj zo Slovenska zo pár ateliérov. Dokonca bol problém vytvoriť nejakú fundovanú komisiu vzhľadom na to, že všetci chceli súťažiť. My potrebujeme mať vizuálne, ako tá chata vyzerala, aké mala kapacity, aký mala záber, aké mala treba tie, pivničné priestory, ktoré dneska my nevieme, v akom stave sú, kde budeme musieť robiť pomaly archeologický prieskum a budeme tam musieť vyčistiť tú ekologickú bombu, ktorá sa tam momentálne nachádza, čo by sme chceli do toho zapojiť aj tú verejnosť v spolupráci s mestom. Je to obrovská výzva. Takáto stavba, ako je Kežmarská chata, tak skoro ani nebola a ani nebude. Už v najbližších mesiacoch vás tak budeme informovať o ďalších výsledkoch, a to nielen v rámci nasadenia jednotlivcov. Ekologický projekt výstavby novej Kežmarskej chaty má totiž výrazne našliapnuté. Na poslednom stretnutí sme si prešli niektoré navrhované časti memoranda, ktoré sa pripravuje a ktoré pripomienkovali právnici. Dohodli sme sa na tom, že v mesiaci január 2014 sa tomu začneme intenzívnejšie venovať. Namáhavý výstup je korunovaný úspechom.